najväčším podporovateľom Trenčianskej elektrickej železnice je v oblasti dotácií Trenčiansky samosprávny kraj. Na Treške si túto spoluprácu vážia a preto sa rozhodli usporiadať podujatie, ktoré priblížilo verejnosti pôsobnosť Trenčianskej župy. Veľmi si to vážime, túto podporu, lebo dá sa povedať, že je náš Trenčiansky samosprávny kraj náš najväčší prispievateľ a teda podporovateľ našej činnosti. A naozaj už druhý rok sme takéto niečo zorganizovali na počas toho poďakovania, tej vďaky celému Trenčianskému samosprávnemu kraju, poslancom a samozrejme aj pánovi predsedovi a nevynímajúc samozrejme aj pracovníkov, ktorými spolupracujeme už niekoľko rokov a tá spolupráca je naozaj na vysokej úrovni. Tak sme si považovali za čest, že by sme takýmto spôsobom odprezentovali všetky činnosti, ktoré robí vlastne Trenčiansky samosprávny kraj, okrem električky, ako to nazývame my. Dobrý deň. Takže ako viete, električka premáva s podporou Trenčianskeho samosprávneho kraja a pri dnešnej akcii v rámci tejto spolupráce je cestovné zadarmo. Čiže mi len nahlasíte počet lístkov a môžeme pokračovať v jazde. Bola pripravená samozrejme od 14. do 18. hodiny nepretržite výstava toho našeho minimúzea, čiže dopravnej techniky, starej techniky. A okrem toho samozrejme bola pripravená aj videoprezentácia a prezentácia vlastne takých propagačných materiálov, ktoré podporuje, teda v čom bola spracovaná podpora Trenčianskeho samosprávneho kraja. To podujatie bolo opäť obľúbené, mali sme rekordný počet cestujúcich, čiže robili sme pravidelnú letnú prevádzku, takže sme mali cez 600 cestujúcich, čo je veľmi krásne číslo a musím povedať, že teda aj návštevníkov v Trenčianskej teplej v DP bolo veľmi veľa. Bola obľúbená aj malá električka, ktorá jazdila pre deti, takže prišli si všetci na svoje, počasie nám vyšlo, takže naozaj to vyšlo všetko, ako malo byť. Dnešným dňom, teda nedeľou 3. septembrom 2023 sa končí vaša letná turistická prevádzka. Dokážete už teraz zhodnotiť ten celý priebeh toho roka? Tak zhodnotiť sa dá, lebo sme to už zažili, takže to, čo sme si hovorili 1. mája, sa nám teda potvrdilo, že bola obľúbená a je obľúbená táto letná prevádzka. Tento rok sme naozaj nevedeli, do čoho ideme, experimentovali sme, pretože máme nový grafikon vlakový, kde nám prestali zastávať rýchliky v Trenčianskej teplej, čo treba povedať, že naozaj ovplyvnilo hlavne tých cestujúcich, ktorí chodili ako pacienti, dá sa povedať, alebo klienti do kúpe. Čiže chodili teraz viac menej turisti, mladé rodiny, ktorým nevadilo, že prestupovali na osobné vlaky a teda takýmto spôsobom sme to dokázali odhadnúť. Ale čo treba teda povedať, že tento rok máme tú letnú prevádzku kratšiu, aj keď teda jazdíme viacej asi takisto, pretože sviatky vyšli na iné dni, nevyšli nám na víkendy, takže sa nám to predložilo, tak keď sme to počítali, tak vlastne o 4 dní máme kratšiu prevádzku ako minulý rok, ale počet cestujúcich je už teraz taký ako v minulom roku. Takže myslím si, že úspešnosť tej akcie bola. Keby sme sa povenovali trošku aj číslam, tak ako to tam vyzerá? Tak čísla, ako som povedal, okolo 12 tisíc cestujúcich bude prevezených. Prešli sme skoro 9 tisíc priecestí. Nebudem ešte kričať, že bez nehody, pretože máme pred sebou jeden pár vlakov, to je ešte 52 priecestí, tak dúfam, že ich šťastlivo prejdeme. Tých hodín odpracovaných bolo zhruba tak, ako minulý rok, niečo viacej, okolo 2100 hodín našich pracovníkov, ktorí pracovali len na tejto víkendovej prevádzke, čiže aj prípravy vozidiel a tak ďalej. No a samozrejme ostatné aktivity, ktoré sa vyvíjajú, tak to bolo asi raz toľko tých hodín, čiže cez 4000 hodín plus na to. By som chcel poďakovať všetkým, kto sa pričinili o to, aby táto električka prevádzkovaná mohla byť. To znamená, že Trenčiansky samosprávny kraj, ako som už spomínal, obec Trenčianska tepla, aj mesto Trenčianske teplice, ktoré nás financuje prostredníctvom oblastnej organizácie cestovného ruchu v Trenčianskych tepliciach. Samozrejme nášmu personálu, ktorý obsluhoval celú túto električku, kolegom zo Železníc Slovenskej republiky, ktorými sme spolupracovali. No a samozrejme nemôžeme zabudnúť aj na návštevníkoch, bez ktorých by táto sezóna nemala absolútne žiadny význam. Takže veľké ďakujem.